tak to je taký druhý adrenalinový zážitok. Je to nejaký záhadný prúd vody. Súvisí to zrejme s vysokým tokom Dunaja. A ja sa teším, že keď dojde do tej hlbšej vody trošku, tak ho to zmetie. A potom ho tam dole budeme loviť. Týmto smerom je vlastne ten ostrov Dunakility a za ním je už normálne koryto Dunaja. No a toto tu je už len nejaký ramenný systém, ktorý je zaplavený, lebo je vysoký Dunaj. Tak ako, ideš ďalej? To je všetko?